Čauko, moje meno je Maťo a ty si so mnou ideš tento víkend zabehnúť pražský polmaratón. Nachádzame sa na stanici v Banskej Bystrici. Ešte mám takých dobrých 6 minút, verím, že to stíham. Aktuálne som už vystúpil v Žiline a idem prestúpiť na vlak do Prahy. Tak nastupujem do vlaku. Tak, ja sme v Prahe. Teraz sa už len električkou dostať na hotel. Vystúpil som z električky a presne tam hore je náš hotel. Prichádzame do Top for Running obchodu. Aktuálne už bežíme shakeout run s Top for Runningom. To je Naty. Nejaké ľahké 3-4 kiláky. Potom dáme nejaké strides. Sme ready na zajtrajší pretek. Sme dobehli, už sme Top for Running v obchode. Teraz nás čaká ešte občerstvenie. Ideme na raňajky v hoteli. Máme tu fakt, že všetko, ale chýba tu kaša, takže idem skúsiť si nájsť pekne pečívko, aby som do seba nabral nejaké karb. Raňajky naložené, ešte čakám na kávičku. Ešte nás čaká spoločné fotenie. Ok, takže posledné doľaďovačky pred závodom. Tu mám ešte zrobený jonťák a som ready. Toto je môj race outfit 3851 Adidas Adizero Pro 4 karbonové. Lukáš is ready. Čo ti šíle? 17 km. Neviem prečo toto robím dobrovoľne. To je ono! Je to tam! Je to tam! Je to tam! Je to tam! Lukáš Kužel. 1:29. Ďakujem! Ja som v cieli. Malo by to byť niečo pod 1:24. Čiže totálny extrém. Extrémne som rád. Že najviac ďakujem mojej priateľke, ktorá ma najviac zo všetkých supportovala. Taktiež mojim rodičom, ktorí ma supportovali úplne od začiatku mojej športovej akože kariéry. Bolo to super, záver totálne hnusný, dal som si jeden gel 4 km pred cieľom, ktorý mi vôbec nesadol, zalepilo mi ústa a až o 2 km bola voda. Čauko, takže to nebolo moc príjemné, ale dali sme to, idem teraz trošku vychodiť, stretnúť sa s ostatnými bestami z Top for Runningu a už len oddychovať a užiť si Prahu. Of course. Čauko. Už som konečne na hoteli. Bol to extrém. Tenisky dostali fajne zabrať. To je druhá. Nožku mám tak fajne rozbitú. Sme na spoločnom obede Stop for Running a ideme si objednať niečo dobré. Došlo nám jedlo, burger, pizza. Niekde v centre Prahy alebo v polocentre hľadáme niečo na papanie. Na zdravíčko. Bum. Woo! Congratulations! Zvoláky hoviezí guláš, Karlo Mostík v plnej kráse. Tu je plnej kráse. Tento tu chlapec. Tu je s medailou. Dobré ránko, z Prahy je niečo okolo 5 hodín ráno. Starého času ešte o 4:00, keďže sa dneska menil čas. No a ja po nejakých 5 hodinách spánku odchádzam z hotela, pretože mi ide 5:50 vlak. Takže idem rýchlo stihnúť nejakú električku a stihnúť vlak z pražského hlavného nádraží. Už mi prichádza električka, ja som konečne tu. Takže teraz už len počkať na vlak a dopraviť sa domov. Domov by som mal prísť okolo 13:30, čiže akože bol to úplne že skvelý víkend spolu s Top for Running. Ten závod bol úžasný a posledný kilometr to strašne bolelo, ale bolo to úplne že super. Bol to môj prvý polmaratón, na ktorý som fakt že trénoval. Fakt som si to užil, konečne viem, od čoho sa mám odpichnúť. Budúci rok určite, ale že určite pod 1:20, inak to nevidím. No a toľko z toho, takže som rád, že si pozeral toto video a určite sa vidíme pri ďalšom. Čauko.